Do volebnej kampane pred druhým kolom župných volieb v Prešove zasiahla polícia. Doplatil na to vodič reklamného auta. S veľkým vysvieteným billboardom jazdil včera po uliciach mesta, až kým ho nezadržali policajti. Kvôli sporu dvoch protikandidátov ho predvolali na výsluch, pretože volebné moratórium, neuvádzame ich mená. Najatý vodič reklamnej agentúry s billboardom na aute upútaval na druhé kolo krajských volieb. Šokovaný zostal, keď ho večer začali prenasledovať 3 policajné autá. Následná cestná kontrola trvala vyše hodiny. Ešte väčší šok zažil, keď mu policajti povedali, z čoho ho podozrievajú. Vodič z Čiech to nevedel ani vysloviť. Trestného činu Ohovárania. Hneď na mieste mu v zalepenej obálke odovzdali predvolanie na výsluch pod hrozbou pokuty. Když se vyhnu vysvetlení, tak 1660 eur. Je to bežný spôsob. Až dnes sa na policajnej stanici dozvedel, že ho predvolali kvôli spornému nápisu na billboarde. Bol predvolaný v súvislosti s prijatým trestným oznámením. Pre údajné ohováranie ho podal jeden z kandidátov, šoféra auta, pritom text na billboarde vôbec nezaujímal, robil si len svoju prácu. Nemám s kampaní skutečně nic společného, tak to pochopili. Nikdy v životě mě nenapadlo, že v takhle krásně demokratické zemi se něco takového může stát. Vodič českého reklamného auta na Prešov tak skoro nezabudne, okrem toho, že sa stal súčasťou volebného boja, mu mestskí policajti počas výsluchu stihli nasadiť papuču. Z Prešova Martin Jedinák, televízia Markíza.